Dobre. Vidíme, že vonku je veľká zima. Samý sneh v Žiline. Tak to znamená, jedzme zdravo. A pijme zdravo. Musíme dodržiavať častú hygienu. A najmä vodu. Bo bez vody sa nedá žiť. Ako si nech teraz. Deti sa môžu hrať. A dospelí tu len trčia. No dospelí trčia doma, že oddychujú. Lebo deti sú vonku a loparujú sa. A deti sa môžu aj guľovať, ako hent je tam. A idem na basketbal, tak čaute. Cmuk, cmuk.